našiel som byt vo Vinohradoch, kde nás prosím pekne bolo v spolubývaní 7. Jednu dobu dokonca 8. Takže viete si asi predstaviť, ako to fungovalo. Strašne veľakrát som tam mal stavy, kedy som sa chcel odtiaľ proste už odsťahovať a raz som dokonca mal stav, že som z toho bytu prišiel na Slovensko za mojou mamou, objal som ju a rozplakal som sa, lebo som to už proste nezvládal. Už nikdy viac nechcem bývať s toľko veľa ľuďmi. Keďže všetci tí chalani, čo tam bývali so mnou, tak boli akože v mojom veku a proste ja som bol taký, že proste mladí, cieľavedomí, pracovití ľudia. Tu som bol úplne odseknutý a reálne mal som niektoré mesiace, keď som proste, že chodil sám do kostola a modlil som sa na to, aby mi proste už vesmír dal nejakú príležitosť sa posunúť ďalej, lebo toto proste už nechcem viac takto žiť. Viem, že posunul som sa, vyformovalo ma to, bola to dobrá skúsenosť, ale už by som ju fakt nevracal. Poviem ti pravdu, že už som neveril, že niekedy nastane tento deň, že sa budem sťahovať z tohto zdieľaného bytu, kde nás žije dokopy 7. Ja mám nový byt, baby! Woo! Vítam vás v mojej izbe. Nový byt, nové začiatky a uvidíme, čo mi svet ponúkne.